Pravo nad kostolom, popravže mi milá postielku za stolom. Popravže mi milá postielku za stolom. Stáročia vytváral plnoty umenia. Sú v jeho obidliach, krojoch,
slovesnosti, piesňach, tancoch, rovnako ako o zvykoch a obradoch. V 19. storočí prvými zberateľmi ľudového umenia na našom území boli Štúrovci. Každý z nás pozná slovenské ľudové rozprávky Pavla Dobšinského. Neskôr Karel Blícka poetickým objektívom pretlmočil dušu Slovenska na filmové plátno a fotografiu. Nemenej známe sú aj obrazy Martina Benku, ktorý postavil výtvarný monument krajine a ľudu pod Tatrami. Živý a vyvíjajúci obraz národnej kultúry, tancov a spevu dnes vytvára umelecký súbor Lúčnica, ktorého umeleckým vedúcim a choreografom je profesor Štefan Nosáľ, rodák z Podpolania. Vážený pán profesor, sme mimoriadne poctení, že po rade významných ocenení, ktoré symbolicky vzdali hold vašej práci a dielu pri príležitosti vášho nedávneho životného jubilea, sa môžeme pripojiť k tomuto kruhu a zdať vám svoj hold a uznanie. V kraji, v ktorom sú korene vášho detstva a ktorý je pre Slovensko symbolom svojráznosti a slovenskosti. Dovolte mi, aby som vás v mene poslancov mestského zastupiteľstva mesta Detva a v mene zastúpení občanov Detvy úprimne privítal na dnešnej slávnosti venované vám, pán profesor. Chvíle ako je táto sú pre nás mimoriadne vzácne. Veľmi si vážime, že ste prijali naše pozvanie v tieto sviatočné dni, kedy sa v Detve stretávajú tisíce priaznivcov a obdivovateľov folklóru a ľudového umenia. Vaše puto a láska k rodnému kraju sú všeobecne známe, tak ako je známe vaše meno a spätosť s Lúčnicou. Vo vás, vážený pán profesor, máme nielen my, Detvanci, ale aj celý náš národ vzor, ako uchovať ľudové tradície, prezentovať ich a šíriť u nás, doma i v zahraničí. Vaša umelecká a pedagogická práca, dosiahnutie akademického titulu profesora sú ocenením vašich znalostí a schopností. Vaša životná cesta a osud sú spojené s neustálým hľadaním a tvorbou v oblasti ľudového umenia a právom zaslúhujú obdiv a uznanie nielen v odborných kruhoch, ale najmä v radoch širokej verejnosti. Vážený pán profesor, v živote a histórii Detvy bolo zvučných mien poskromne, avšak Detva sa stala národu sama seba a prostredníctvom majstrov slova šteca i samého umenia sa stala symbolom slovenskosti. Dnes sa na pôde nášho mesta snažíme uctiť si, priblížiť a pripomínať významné osobnosti spojené s Detvou a s krajom pod Podanou. V občianskom živote s touto formou verejného uznania je udelenie čestného občianstva. Zastupiteľstvo mesta Detva na svojom zasadnutí 17. júna tohto roku rozhodlo udeliť vám, pán profesor, takéto uznanie a ocenenie. S Detvou vás spájajú nielen rodné korene, ale i celá vaša umelecká tvorba je presiahnutá originalitou a svojráznosťou jej ľudového umenia. Prijmite, prosím, vážený pán profesor, čestné občianstvo nášho mesta ako vyjadrenie úcty k vám, ako prejav uznania vašej umeleckej práci, uchovávaniu a stvárňovaniu dedičstvu vašich predkov. Prosím vás, aby ste na pamiatku tejto chvíle prijali čestné občianstvo a potvrdili svojim podpisom pamätnej knihy mesta Detva. Yeah.
profesor, je symbolické, že táto významná slávnosť na vašu počesť sa koná práve v dňoch, kedy sa u nás Detve koná významný folklórny festival folklórne slávnosti pod Polanom. Patriace k vrcholným podujatiam prezentujúci našu národ. Je to nielen symbolické, ale významné, pretože ste stáli nielen pri zrode slávnosti, ale režine ste sa podielali na tvorbe viacerých programov. Vrcholným a divácky najúspešnejším programom na Detvianskom festivale patrí už veľa rokov vystúpenie Lúčnice, ktorá pod vašou taktovkou vždy vzbudí zaslúžené situácie vašimi divákov. Tieto pravidelné stretnutia s rodákmi sú odmenou a darom pre obidve strany. Pre vás hlavne zadozučením za to, že vašu tvorbu prijímajú kladne s láskou a odívom. Ktorom má svoje nezastupiteľné miesto, rodný kraj, podporanie.
keď vás životné cesty a osudy zaviedli ďalej od rodného domova, s tesným spätým citovým putom, ktorý sa prelína celou vašou tvorbou. O ľudovom umení Podkoľania sa zvykne hovoriť, že je svojrázne a jedinečné, že sa vyznačuje veľkou originalitou a tvorivosťou prejavu. Toto, vážený pán profesor, platí v zvýšenej podobe o celom vašom diele. Váš cit pre krásu, pre súlad pohybu, pre harmóniu, vaša snaha o povyšovanie folklóru do ešte krajších podlob vám priniesie zaslúžený obdiv a uznanie. Táto cesta bola spojená aj s mnohými skúškami, samozrejme, ako ste to aj povedal vo včerajšom programe. Spomínam si pri tejto príležitosti aj na náš nedávny rozhovor, keď ste povedal, že vystúpenia v Detve očakávate a prežívate vždy s napätím, ako diváci príjmu váš program. Aj toto vaše vyjadrenie svedčí o tom, že máte úctu k tradíciám, k ľuďom, ktorí ich vytvorili, a k ľuďom, ktorí tu žijú. Táto slavnostná chvíľa a týchto momentov si hádam viac ako kedykoľvek inokedy uvedomujeme veľkosť a silu vašej osobnosti. Váš tvorivý prínos pre našu národnú kultúru. Dovolte mi, aby som v závere môjho príhovoru vyslovila moje skromné tiché prianie a možno aj takú výzvu spojiť vaše meno s Detvou, s týmto festivalom, novým reprezentatívnym podujatím, ktoré bude hodné vášho mena a ktoré zastrešíte vy ako osobnosť nášho tanečného umenia. Myslím si, že najvýraznejšia osobnosť našej národnej kultúry v oblasti folklórneho tanečného umenia. Keďže táto slávnosť sa koná aj pri príležitosti vášho životného jubilea, dovolte mi na záver vinč a osobné blahoželanie. Vážený pán profesor, prajem vám do ďalšieho 70. roku, aby vás nepýchalo ani v oku, ani v boku, ale aby vaše dĺžky boli vždy v rozkoku. Primátor poslal oznámenie, že čo sa chystá. Čože mňa mám čo prijímať? Jasne. Náraz štelo. Keď som ja doma. Ale uznávam to, že hoci bola farnosť naša, toto predsa mnoho zbola. Druhá, stiedla si sa zakúľať deliny. Verte, milí priatelia a rodáci, že veľká chvíľa. A chcem vám srdečne poďakovať za to. Nikdy v svojom živote som neprestal podporovať kdekoľvek po svete. V Bratislave som si uvedomil, že žijem už 50 rokov. Pýtajú sa ma, že či občas chodím. Srdečne som povedal, že nechodím. Ja som sa svojou krvou, svojou miastou, svojou matúrou. A som rád, že som sa podaril. Bo to, čo som ja zdedil z toho, čo títo krásni ľudia to vytvorili a doniesol som si v sebe, z toho som neviem, aj v veľkom meste a tak vychádzať, čerpať. A keď sa naskytla táto možnosť, tak som to zachodal mojej schopnosti aj využil. Som rád, že sa toto podarilo. Potom viac ma teší, že uznajú to aj domáci, aj naozaj mám rešpekt,
citlivý, alebo nie taký citlivý, ale aj taký tvrdý. Ako som povedal, no tak, keď sa dačo nepáči, on tak povie tak tvrdo. Musím popremýšľať o tom, takže, a zobrať si z toho také poučenie. Tak ako som hovoril, že to musí byť dobré, robiť aj tu, pre tých najnáročnejších kritikov, ale aj inde na Slovensku, aj inde vo svete. Keď sme boli prvý raz v Spojených štátoch na zájazde, viete, tak ty si myslíme hlavne teraz niektorí, že sme v koncu sveta. Nie je to celkom tak, ale niečo znamenáme vo svete. Títo ľudia, ako ovecem tu chodilo a na začiatku, páni v tých korušinách, kde ako títo muži boli všelijako urečení, aj takí pokrkvaní sa srky, ale napríšli. Rozprávali sa, že čo to je, skáde to Slovakia, Slovakia. Na už po dlhších debatách, keď už prišli na to, že to je asi Jugoslávia, už som ale ten programový bulletin bol tak perfektne urobený, že všeobecne o Československu, o slovensko-slovenskej kultúre priemysle tak. Že oni to potom cez prestávku verili, teda ako študovali. A viete, ja som tak medzi nimi tak sedel, tak človek sa tak aj teda obával, že čo povedia. To ľudí nepočuli Slovensku, alebo veľmi málo a tak. Teda ich osloví a tak. Tak skromne sedel mladý Slováči. Ale na konci, keď viete, vstali všetci to veľmi Američani, ľudia vo svete a tak lieskali, tak mi bolo dobré na srdci. Ste sa teraz poklonili by veľmi Američania tomto, ale mu vám neznamená. To je obrovské zadozučenie. A to je to, že toto ľudové umenie má také znaky a povahu, že je spontánne a vzniklo prírodzene a tak ďalej. A tieto znaky, by som povedal, pôsobia aj na divákov. Teda spoločne máme aj ľudovými umeniami, ako som hovoril. A toto je dobre, to osloví. A samozrejme, ale musí to byť aj dobre, aj umelecky, aj tak, že teda nie len pre Detvanov, ale aj pre Američanov a všade vo svete. A to nie je také jedno. A keď sa to darí, tak to je ohromná vec. Srdečne vám ďakujem. Budem sa chváliť všade, že ste mi tu. A ďalej, pokiaľ bude žiť, verte, že hambu nebudem robiť tomuto krajinu, ktoré naopak vždy srdečne poviem. Pochádza matka, lebo táto sila predsa sa len trochu zdedil, ako som hovoril. A to mi dáva také energie a také. Som prišiel tak ešte, aby som to tak dotknul, občas pozrieť a tak. Čo aj tu hrozilo družstva, neviem čo, neviem čo, neviem čo, tak a autobusov, alebo tak som ma oslovedal. Vypa ešte, a čo? A to som sa tak postrhoval, viete, lebo v tom meste všelijaké starosti a taký, ako poliaci hovorí, že človek je taký umenšovný, že taký ubiedený, úplne. A on mi povie, a toto bolo teda oveľa horšie, a čo sa bojíš? Takto, a to mne, viete, tak znovu som si uvedomil, že kde som, a tak čo? A to boli títo, viete, aj z tohoto kraja. Taký, že to je tá vnútorná sila, viete, a takže, ja neviem, aj nemám majetky, alebo čo, ale vedel sa tak prejaviť, že v tom zdravom, tak keby aj v tom takom negatívnom zmysle, to býva všelijako, ale to chcem teda ako za to vďačím, že ja som sa tu narodil, že som tu poslední z toho bohatstva a ja ešte raz vám veľmi slyším. Ako pán prezident. Ale keď mám takú
dneska svedok, veľký priateľ Lučnice, Ivo Andrašová. Vítaj, Detve, vítaj u nás doma. Ja sa ospravedlňujem, že som si nezobral čierne šaty. Mám ich veľké a viete pokrčené boli. Keby, prosím vás, pekne žil ako pred 35 rokmi ešte žil a zaspieval krásne v Montreale, veľký svetový šanzonier, ktorý nemá takmer okolíta. A bolo to, že deux amours, mon père et Paris, a Štefan Nosáľ, Tibor Andrašován, Peter Paška a všetci poriadni detvani majú dve lásky. Detvu, Polanu a všetko, čo s tým súvisí. A Rinovú. Áno, Rinovú. Radicov, rodisko. A teda spomíname na tie naše krásne chvíle, keď sme v Lučnici a najmä Štefan Nosáľ. Bol prejav, viete, keď sa iní zabávali, tak Štefan Nosáľ robil, tvoril. Aj tu zahrašovaný. No veru si kamarád, bratí, keď sa iní zabávali, tak si musel špekulovať a robiť. A tvoril si pre Lučnicu. Takže vítaj Lučnica, doma u Štefan Nosáľ. Všetko dobré. Vážený pán profesor, vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo mesta Detvy, vážení hostia, priatelia, dovolte mi, aby som ako primátor Hrinovej prihovoril k tomuto slavnostnému zhromaždeniu s tým, že naozaj príjemne ďakujem celej Detve za to, že si zobrala do srdca nášho rodáka pána Štefana Nosáľa. Ja pritom ako Hrinovčan musím povedať, že my to čestné občanstvo mu nedáme. My pre ňou máme pripravenú najkrajšiu ulicu, ktorá je bezmenná a dúfam, že ju budeme bezmenou držať ešte takých ďalších 70 rokov. Chcem vám všetkým poďakovať, ale ako Hrinovčan, a v tej krásnej básni Sladkovičovej sa hovorí, že tá Polana, ja verím, že tá Polana patrí Hrinovčanom. Hrinovčanom patrí aj pán profesor Štefan Nosáľ, ale predovšetkým patrí všetkým podpoliancom. A snáď už len by bolo treba vytvoriť také podpolanie, kde by pán profesor dostal občianstvo ako podpolanec. Ďakujem vám všetkým. Náhodou som sa tu odstol, nevedel som ešte, že to bude tu, tak sa omlúvam, že som nie ani oblečený, lebo mám šaty v aute, ale hovorím, že sú pokrčené. Chcem len povedať toľko, že cez Števka som si obľúbil Polanu ešte viacej, Detvu, pretože sme robili ten prvý vôbec tanec, ktorý bol v Lučnici, Detviackú veselicu a veľmi ma potrápil veľmi, že nemám dobré cifry, že to nie je také, že proste nedvíha ten tanec a proste musel som vyhoveť, proste ešte boli tam ešte ďalší kritici, ktorí boli z okolia Detvy a Detvy. Takže vlastne oni boli moji profesori, učili ma komponovať, ako komponovať detvianskú hudbu. A myslím si, že tá prvá detvianská veselica ma milo prekvapilo, keď som išiel do Prahy, a stala sa hitom a v Prahe vysokoškoláci si spievali, hej, vecel si pomyslel, celú detvianku, proste celá republika spievala. Nebola to moja zásluha, bola to zásluha
Štefana Nosála, ktorý sa tu narodil, a ja som sa tu blízo v Slovenskej Ľubči a cez Ponike som chodil, lebo tam som mal tetu, ktorá ma vychovávala, takže som ovoňal, čo je to ľudová hudba z Detvy a proste z tohoto kraja. A dodnes som nevynechal ani jeden festival detviarský. Bol som pri zakladaní tohoto festivalu a myslím, pokiaľ mi Boh dá zdravie, že ešte vydržím na pár festivalov. A Štefkovi prajem, aby bol zdravý, aby ešte veľa vytvoril. Vážený pán profesor, dnešnú slávnosť a naše stretnutie by som chcel symbolicky uzavrieť slávnostným príbytkom na vašu počest. Dovolte teda, aby sme spoločne pozrieli čaše a pripíli sa na vaše zdravie, na váš životný optimizmus, elán a veľa tvorbých nápadov. Chcem vysloviť skromné prianie, aby sme sa v našom krásnom kraji pod Podanou stretávali čo najčastejšie, aby ste v kruhu svojich rodákov a priateľov spoločne oživili všetky spomienok a čerpali životodárnu energiu tohto kraja. Budete vždy srdečne a lásko vítaní na vašich kraji. Tak
aj ty. Poď tam, počkaj. Poď potiaľ to, jak Milka je. Radostník. Radostník, áno. Á, samozrejme. To je sobašný radostník. Ale ešte si to komfortne. Ha. Viete, čo ma potešilo? My sa vám to povedať. Keď sme boli v Budovienci, ja som tam bol stokujem, tak povedali ste čašte. Ja sa predstavil a ja vás poviem do tvári. To som podriastol. Je tvoja stará chvíľa. Stará dobrá chvíľa. Bola dobrá. Málo fúkajúci. Tiež ťažká. Treba mať aj návky, takú pohodu myslíš, čo to je trošičku tak dušnú, než veľa. Mhm. Ja to bude veľmi, ja to Taký zamatok.
prihlásiť. A ja budem brať.